nahliadneme do šachovej tvorby Juliusa Kozmu. A pozrieme si partiu, ktorá je podľa mňa charakteristická pre jeho štýl. Kozmova hlavná sila bola podľa môjho názoru v jednoduchosti. Hral taký priamočiary šach bez násilných snah o komplikácie, ale bol postavený na zdravých pozičných základoch a dobrej technike. Tá spomínaná známa výhra s Talom tu možno stručne opísať tak, že kúzelník z Rigi sa násilne pokúsil oživiť vyrovnanú symetrickú pozíciu obeťou hneď dvoch figúr, ale po dvoch, troch presných ťahoch útok bieleho definitívne vyhasol. Kozma si veľmi cenil výhru s Cholmovom v roku 1972, ale tam niekedy okolo 18. ťahu urobil nejasnú obeť pešiaka pri prechode do strednej hry. To rozhodne nebolo pre neho typické a po viacerých vzájomných nepresnostiach, kde nakoniec partiu vyhral, ťažko ju možno považovať za modelov. Pekné výkony, výhry so Smejkalom alebo Janzom zase majú pre mňa aspoň osobné nedostatky a snažím sa vyhýbať komentovaniu prehier šachistov, s ktorými mám priateľské vzťahy. A nakoniec som vybral ale staršiu partiu, v ktorej svojho supera doslova prevalcoval. A takáto hra na jednu bránu totiž dosť často výrazne ilustruje niektoré všeobecné šachové zákonitosti a zásady. Ide o partiu Kozma Bertold z roku 1960 v predkole majstrovstiev Európy družstiev, hrala sa v hale. No, Kozma väčšinou preferoval zavreté hry a u ňoho ťah E4 bol zriedkavosťou, ale ukážeme si predsa len jednu výnimku, ktorá potvrdzuje pravidlo. To je partia z Alstrom z majstrovstiev republiky v roku 1953 v Prahe. Kozma bielý vyhral Sicílsku. A hral ostrý najviac z dvoru šáku. Obidve strany vedú útok na kráľa, ktorý sú na opačných krídlach, čiže hneď veľmi rýchlo vznikla ostrá pozícia. Ale Kozma sa zorientoval podstatne lepšie. Tuto otvoril centrum, ešte získal jedno tempo napadnutím dámy a teraz skoncentroval rýchlo ťažké figúry na H-stupci. A už vlastne nevenoval vôbec pozornosť superovi. Jeho útok už je dostatočne silný. Veža H2, B4, veža H1. Čierny síce zobral figúru a bielý obetuje dámu a to obeťou dámy vlastne vynutí mat. Prišiel strelec D3 a teraz čierny dostáva mat nejakým druhým ťahom, v tejto chvíli sa vzdal. No. Hovorím, takéto partie boli práve v Kozmovej tvorbe s riedkavosťou aj v partii s Bertoldom začal ťahom C4. A teraz pokračoval jazdec F3. Tak tuto ešte sme stále v otvorení, čiže výber tých ťahov je skutočne vecou vkusu. V tej simultánkovej partii, čo som spomínal v biografickej časti videa, Kozma v našej vzájomnej partii vznikla Nimcovičová indická a pokračoval teda ťahom E3 bodvinikovským. Ale ďalší priebeh tejto partie je beznádejne strátený, lebo ako, je to taká typická ľudská vlastnosť, že uchovávať a pamätať si to dobre. A najmä s vekom sa to zhoršuje, tak skutočne neviem, čo sa tu ďalej dialo v tej partii. Ja sám ako junior som veľmi rád v tejto pozícii bielý mi hrával E4, takzvaný Mikenasov variant. No. Ale Kozma vlastne už v predchádzajúcom zápase, kvalifikačnom zápase z NDR s Bertoldom hral a smeruje do tej istej pozície, ktorá mu už raz s Bertoldom vznikla. Jazdec F3, C5. Sám čiernymi Kozma hrával väčšinou D5. Hrával klasický ortodoxný odmietnutý dámsky gambit. Jeho super však ostáva v tých anglických vodách. C6. Tuto partiu som našiel v staršom ročníku československého šachu aj s dobovými komentármi Miroslava Filipa a
ten tam píše vtedy o zlej povesti alternatívy B6 ďalšími ťahami. D4, CD4, dáma bere D4. No, dneska sa na tým možno pousmiať, lebo to je jedna zo základných pozícií ježka, ktorý sa od konca 70. rokov stal veľmi populárnou schémou. A ale možno povedať, že Filip, ktorý začiatkom 60. rokov komentoval túto partiu, nie je v tom sám. Poďme, Viktor Korčnoj tiež napríklad napísal, že po rozšáda E4, jazde C6, dáma D3, že ťah D5 je vynútený. Že čierny nemá inú možnosť, lebo ináč stojí stiesnenie. No, neskôr už aj sám priznal, samozrejme aj Korčnoj, že tie ježkovité štruktúry z D6 sú hrateľné za čierneho a ako prax potvrdila ich hrateľnosť a budúcnosť. No ale našej partii v každom prípade sa stalo jazde C6. Pokračuje vo vývine a čierny zahral D5. Teraz iný charakter by mala pozícia po dobrati pešiakom. Tu vznikne pozícia z Tarašovej obrany, ktorú neskôr úspešne hrával napríklad Spasský v zápase o titul s Petrosianom v roku 1969 alebo Kasparov v svojom kandidátskom cykle v prvej polovici 80. rokov. No ale to bolo ešte vtedy vo hviezdach. Vtedy Taraš nemal nejaký veľmi vysoký kredit a ten Bertol zobral jazdcom. Aj táto pozícia dnes je známa a figuruje v teórii. No, Bielý pokračoval vo vývine a super tiež. Rošáda je podstatne silnejšie ako branie na D4. Tu na čiernemu chýba jedno tempo. Bielý vezme jazdcom na D5. No a teraz po brani dámou na D5 vychádza úder jazdec berie D4. Okamžite s veľkou výhodou bieleho. Čiže po jazdec berie D5 je silnejšie zobrať pešiakom. No a tu Bielý má vlastne tú pozíciu z toho Taraša, ale čo sme spomínali, len s jednou ľahkou figurou menej, no a má väčšie šance bojovať o prevahu ako v tom skutočnom Tarašovi, kde sa teda čierny snaží o dynamickú figurovú protihru, no čím je menej figur na šachovnici, tým je menej tej dynamiky a má väčšiu šancu proste Bielý sa presadiť proti tej slabine pešiakovej na D5. No po rošade túto Bielý má tých možností viacej. Kozma pokračoval principiálne, obsadzuje centrum ťahom E4. No, keď nemusím hrať nevyhnutne E4 hneď v prvom ťahu, ani D4. No. Ale hovorím, Bielý má aj alternatívy a ja som napríklad v svojej praxi preferoval druhú alternatívu. Bral som na D5 a prešiel som do pozície s izolovaným pešiakom. Tu však Bielý, na rozdiel toho predchádzajúceho variantu, čo sme si ukázali od tejto pozície, tu na Bielý nemá takú dobrú kontrolu nad polom D4 a čierny má celkom slušné protišance, ale musí vedieť, čo má robiť. Hlavný ťah je tu strelec G5 a po F6, to je pomerne vážne oslabenie, mne sa podarilo vlastne v tomto variante vyhrať celkom peknú partiu s maďarským veľmajstrom Saxo. Olympionikom, ktorý teda dlho patril do maďarského olympijského družstva. No, v tejto pozícii Sax zahral D4, čo je predčasné. Čierny sa síce zbaví tej svojej jedinej slabiny, ale práve kvôli tomu oslabujúcemu F6 si Bielý uchová nejaký tlak aj po tých výmenách. Prišlo ešte pár ťahov, dáma bere E3, visí strelec, Bielý teda jednak napadá aj pešiaka B7, biele veže prídu skôr na tie otvorené stĺpce na D1, na C1. No nie je to veľmi príjemná pozícia pre čierneho. Ja si myslím, že F6 nie je ideálny ťah, že spoľahlivejšie je dáma B6 a že tu má čierny pomerne slušné šance na vyrovnanie. Ďalšie zaujímavé pokračovanie, okrem toho E4, je ťah veža B1.
To vyzerá tak záhadne. No ale pokiaľ by vymenil čierny jazdcov na C3, no tak tá väža je zrazu na otvorenom stĺpci. No. Len teda čierny nemusí spolupracovať. Môže pokračovať H6. No a teraz po E4 jazdec B6, túto pozíciu, ešte o tejto pozícii sa budeme baviť, ten ťah H6 je užitočnejší ako ťah väža B1. A takisto aj po brani na D5. E berie D5. Teraz tá väža na B1 no, akurát dáva čiernemu možnosť získať tempo vyvinom strelca na F5. Po A3 už môže brať čierny a zjednodušiť hru. A tu teda by čierny mal vyrovnať postupne hry. Citujeme tú partiu. Kolev Pinter. Ešte správne pár ťahov. Čierny síce neudržal toho pešiaka navyše, ale pozícia prešla do takej koncovky, ktorá má remízový charakter. No vráťme sa späť k tomu partiovému ťahu E4. No a teraz teda čierny má znovu, aj čierny má viacej možností. Buď ustúpi jazdcom, alebo tých jazdcov vymení. Bechtold si vybral tú výmenu jazdcov, ešte stále sleduje tú predchádzajúcu partiu, čo hral s Kozmom. Výmena jazdcov má tú nevýhodu, že posiluje to biele centrum. No, preto teda celkom slušnou alternatívou je jazdec B6. No, teraz po D bere CP dojde k výmene dám a ten biely má tu síce určitý náskok vo vývine, ale čierny v symetrickej pozícii má dobré šance postupne vyrovnať hry. Takže AC na E5 už je pripravený aktívne vyvinúť strelca C8 a neskoršia prax ukázala, že tu teda udrží rovnováhu. Miesto D bere C5 ambicioznejší postup je D5. Vytvoriť si predsa len voľného pešiaka. Jazdec P4. No a teraz je napadnutý biely voľný pešiak v centre. A biely pokračuje jazdec E1. Kryje po strelec F6. Je celkom nádej na obeť pešiaka. A3, strelec C3, a B4, strelec bere B4, jazdec C2. Bielý, ten pešiak na D5 je nepríjemný, nie je zatiaľ zablokovaný. Bielmu sa podarí aj zobrať tohto čierneho strelca na B4, získať dvojicu strelcov. A za podpory tej dvojice strelcov ten pešiak môže hrať výraznú úlohu. No, možná je lepšie pokračovanie je jazdec C4. So snahou zablokovať, pevne jazdcom zablokovať toho voľného pešiaka, ten jazdec sa presúva na pole D6. No, tak je to pomerne zložitá pozícia. Jazdec bere C3 zase nie je spojené so stratou tempa a hráva sa predsa len o niečo častejšie ako ten ústup jazdca. Prišlo samozrejme B bere C3. No a Bertolt pokračoval strelec D7. Toto nie je ideálne. Čierny ako keby si povedal, že však potrebujem dokončiť vývin, tak som vyvinul strelca. Že odškrtnem si vývin strelca na nejakom nákupnom zozname. Ale ten strelec na tom D7 nestojí veľmi dobre. No, neskôr táto pozícia sa neskôr v praxi hrávala, ten strelec patrí rozhodne na dlhú diagonálu. Na diagonálu A8, H1, alebo teda aspoň na pole A6. C bere D4, C bere D4, B6 je lepšie pokračovanie. Dá sa hrať aj strelec F6 ešte najprv a potom teda čierny vyvinie toho strelca C8. No. A zhruba rovnocenné je zahrať B6 okamžite. Tá, ešte bielý, čierny ešte neotvára to centrum a po D5 pôjde jazdcom na A5. Správme si pár ťahov. Sú z korešpondenčnej partie Elvert van Osterom z roku 1994. Teraz ten pešiak D5 je pomerne spoľahlivo zablokovaný a čierny behom ďalších ťahov dokončí aj vývin. A urobí aj to, čo som spomínal, prevedie toho jazdca na to blokádové pole D6. No, tu sa čierny skonsolidoval a vyrovnal hry. To strelec D7 teda
tu až do konca partie uvidíme, že čiernemu sa nepodarí účinne zablokovať toho voľného pešiaka. Kozma reagoval energicky. V tej predchádzajúcej partii, čo hral s Bertoldom, zahral strelec E3. Priznal sa, že nevedel som dohľadať, ako pokračovala. Skončila remízou tá partia. A zrejme teda pri analýze tej predchádzajúcej partie došiel k tomu, že oveľa silnejšie je D5. Rovno si vytvára voľného pešiaka a tu čierny musí otvoriť to centrum. Tu čierny nemá na výber, že či bude ustupovať jazdcom, pretože po jazde za A5 D6 príde o figuru. Strela D6, E5 stojí čierneho materiál. Urobím keď aj na šachovnici. Tak čierny je nútený vziať na D5. Prišlo E bere D5 a jazde čiel na A5. No stojí jazdec na okraji šachovnice, ale tu má viacej šanci cez C4 sa vrátiť do hry. Ako by mal, keby ustúpil tým jazdcom na B8. Tak na jazde A5 aj biely pokračuje vo vývine, strelec F4. To je dobrý, silný, aktívny ťah, je na mieste, dodáva aj väčšiu silu tomu voľnému pešiakovi v centre. Toho by dôveža E1 by ho mohol napríklad čierny zablokovať ťahom strelec D6. Je, blokáda jazdcom je možná pevnejšia, no ale v tomto prípade teda aj tá blokáda strelcom je pomerne účinná. Tak na strelec F4 prišlo strelec B5. Tak tento ťah získava síce tempo, napadá teda tú bielú väžu na F1, ale exponuje toho strelca. No, ťažko povedať, že čo je silnejšie, tak po jazde C4 so snahou zablokovať pešiaka, biely postupí pešiako. A toho čierneho jazdca vymení ťahom jazdec D2. No, po ďalších výmenách väža B8, väža E1, pešiak D6 je silný a stiesňuje čierneho. Ale zatiaľ ešte je pomerne pevne zablokovaný. Teda bielý má výhodu, no ale ešte na to, aby vyťažil ešte väčšiu, matateľnejšiu výhodu, ešte bude musieť o ňu bojovať. No, z tohto hľadiska strelec B5 asi nie je až takou chybou. Chybou je až ten ťah, čo prišiel teraz. A teraz teda prišiel strelec F6 a to až príliš dáva voľnú ruku bielemu s tým voľným centrálnym pešiakom. No, keď teda zahral to strelec B5, tak to malo byť spojené s myšlienkou zablokovať skutočne toho D5 pešiaka a pokračovať strelec D6. Viem, že teda po výmene strelcov zahrá dáma B1, tu drží výhodu, lebo dáma nie je ideálna blokádna figura a kým ju vystrieda jazdec z A5, to bude stať čierneho dosť času. Bielý má k dispozícii aj povedzme nejaký taký manéver jazdec G5 a E4, čiže túto bielý má prevahu, ale ešte partia nie je rozhodnutá. No, po strelec F6 už misky váh začínajú výraznejšie nakláňať prospech bieleho. Tak prišlo jazdec E5. No, to je typické pre Kozmu, taký prirodzený zdravý ťah, jazdec ide do centra, bielý vylepšuje svoje figúry, zosiluje ich súhru. No ale keď teda začneme trošku pracovať s počítačom, tak zistíme, že veža B1 bolo možná ešte silnejšie. Napadá toho čierneho strelca a po strelec C4 bielý zahrá to jazdec E5, ale už s tempom. A je ochotný aj obetovať pešiaka. Strelec A2, veža A1. No a teraz teda po strelec B3, dáma B1 má čierny problém. Teraz teda visí ten jazdec na A5 a tie čierne figury postrádajú súhru. Tu už je najrozumnejšie asi zahrať strelec C4 a zmieriť sa s tým, že teda bielý získa pešiaka. Veža E5, strelec. Veža A5, strelec E5, veža C5, F4 a teraz teda zoberie bielý na C4 a potom vezme ešte pešiaka na B7. No, ale zase vznikne pozícia s rôznymi strelcami, čiže ako tu je tá prevaha bieleho nie je až taká výrazná. No, keď pokračuje čierny po veža A1, keď zahrá strelec C4, no tak bielý ide dáma A4. Tu už núti čierneho vymeniť na E5 a po B6 príde D6.
Tá logika tej hry bieleho je v tom, čo najdlhšie držať toho jasca A5 v offside. A ten voľný pešiak, ten ako postupuje ďalej tou šachovnicou čoraz vyššie, aj podporovaný tými dvoma strelcami bieleho, tak sa stáva veľmocou. Pozrime si ešte, sa vráťme k tomuto variantu strelec B3, dáma B1. Pokiaľ čierny zahrá C4, pokrie si toho strelca, tak biely tiež pokračuje D6. No, ukážme si nejaký variant, ktorý možno nie je vynútený, ale ukazuje, ilustruje tú silu toho voľného pešiaka. A6, D7. Po výmene čierny teraz nemôže pešiaka zobrať okamžite, lebo mu vysí jazdec na A5, tak zahrá jazdec C6. No a biely vezme na C6, zahrá dáma F5. Ten pešiak D7 rozhodne partiu. Hrozí strelec D6 a na veža A7 je veľmi silné, strelec bere G7. Král G7 a teraz dáma G4 šach. No, po král H8, dáma D4, biely získa vežu na A7. A keď čierny sa snaží zachrániť väžu, tak je to ešte horšie, lebo ako teraz biely spustí matový útok. Teraz príde väža E5, hrozbou matu na H5 a po fotek väža E6 dostane čierny rýchlo mat. Dobre, tak to bol ťah väž B1, ktorý možná objektívne je ešte silnejší, ale toto jazdiť C5 je prirodzené a tiež to pôsobí čiernemu vážne problémy. Pokiaľ teraz čierny zahrá väža E8, tak príde D6. Strelec E5, strelec E5. Znovu, ten voľný pešiak v centre je veľmocou. Tak čierny reagoval tiež vcelku logicky. Po jazde E5 šiel jazde C4 a snaží sa vrátiť sa čo najrýchlejšie jazdcom do hry. Ako sme opäť zahral citom taký ťah, ktorý je prirodzený a je aj najsilnejší. Poslednú figuru biely aktivizuje s tempom. Napadá strelca a väža A1 vchádza do hry. No teraz čierny reagoval, strelec A6. To je taký ťah, po ktorom teda už bude čierny stať veľmi špatne. No, mal si vybrať z iných možností. No. Ale už je veľmi ťažké vyrovnať hry. Tak na jazdec A3 môže biely ísť vežou aj na B2, môže ísť s tou vežou aj na C1 a po nejakom jazde C4 už zahra povedzme to D6. Jazdec berie D6, jazdec G4. To je výhodné pre bieleho. Jazde C4, no teraz teda po výmene dám, biely bude mať dvojicu strelcov, čierny má rozbitých pešiakov na kráľovskom krídle, čiže dosť výraznú výhodu tu má. No, veľmi podobné je to, keď aj zobere dámu na D6. Kom C4 teraz zbere B7, materiál sa opäť vyrovnal, no a ten čierny tu trpí v tejto koncovke. Môže zobrať jazdcom na E5. No a na to má biely na výber. No môže zahrať strelec E5, strelec E5, veža E5. Tuto tiež má prevahu biely, tá blokáda až tak nevadí, dáma D6, F4. Ten strelec B5 teda skončí v ofsajde, niekde na A6. A biely rozhodne má návrh. Ale dá sa brať aj, môže biely aj toho strelca zobrať. A po jazde z G6 ustúpim strelec D2. Eli má dvoch strelcov a toho voľného pešiaka, ktorého sme už viackrát spomínali. Aj tuto teda ten biely môže byť spokojný. Strelec berie E5, je ešte tretia možnosť, o ktorej sa zmienime. A po strelec berie E5, dáma D7. A teraz znovu asi najsilnejšie je, teraz práve má biely zaujímavú možnosť obetovať. Veža berie B5. Dáma B5, strelec F1. A tá väzba je veľmi nepríjemná,
a nevie sa z nej dostať bez nejakých strát a zároveň sa hrozí pohnúť ten centrálny voľný pešiak. Po veža D8, C7, veža D7, D6, hrozí dáma G4, ten čierny nevyslobodí toho jazdca C4 z väzby bez strát. Môže teda skúsiť ťah B5, AB5 dáma A2. Tu sa mu podarilo teda rozviazať toho jazdca, ale mu sa vráti síce na B6, ale napriek tomu teda ten pešiak podporovaný tými obidvoma strelcami dáva bielemu veľkú výhodu. Čiže žiadne z pokračovaní, ktoré sme tu pozerali, či už branie strelcom na E5 alebo branie jazdcom na E5 a ani jazdy za A3 už nevyrovnávajú, ale predsa len po strelec A6, strelec A6 je ešte slabšie. A teraz teda biely nevyužil šancu, vlastne zahral nepresne po výmene. Najprirodzenejšie je zobrať vežou na B7. Strelec berie C3 a teraz veža E7. Aktívne biele veže, obidve na 7. rade a ako už tradične ten voľný D pešiak je pripravený sa pohnúť. Pokiaľ teda zahrá čierny veža E8, no tak príde buď D6, ale môže biely dokonca aj obetovať dámu. Môže zobrať na F7 a po veža E1 to si čierny ani nemôže dovoliť, pretože túto postrel z H6 nemá obrany proti matu. Hrozí veža bere H7, veža G7 a veža H8 mat a proti tomu vlastne nie je veľmi dobré obrany. Tie biele veže dominujú na tom 7. rade. Pokiaľ teda čierny tu pokračuje dáma A5, tak najjednoduchšie za biele zahrať A4. Nemusí sa nikam ponáhľať, ten postup toho D5-šiaka mu neunikne. Postrel z F6 môže ísť vežou na D7 alebo na C7. Ten rozdiel z tej pôsobnosti figúry je priepastný a to dáva bielemu pozíciu na hranici výhry. Kozma pokračovala dáma C2, to je príliš skromné. Príliš skromné a teraz keby čierny reagoval dobre, keby zahral dáma D7, D6 veža B8, tak síce nevyrovná úplne hry, ale tu obnoví blokádu toho D6 pešiaka a bielý vlastne o väčšiu časť výhody prišiel. Bude musieť ako keby vyhrávať tú partiu odznova. Bertolt však nepokračoval presne. Miesto toho správneho dáma D7 prišlo dáma A5. Snaží sa o protihru. A to v takejto situácii, kde čierne ešte vlastne týmto ťahom sa mu podarilo spojiť veže, nehrajú mu tak všetky figúry, tak tá snaha o protihru je nemiestna. A aj Kozma ju veľmi rýchlo potrestal. Prišlo veža berie B7, už sa nenechá núkať. Tento ťah, čo bol silný už v predchádzajúcom ťahu, tak teraz už tú druhú šancu neprepasie biely. Dáma C3. No. Po dáma A2 tiež biely môže vymeniť dámy a zahrať strelec D6. Teraz veža D8 viazne na strelec C7 a keď si čierny zoberie na D5, tak to nezískava pešiaka, práve naopak stráca materiál, pretože po strelec D8, strelec B7 dostane čierny mat na základnom rade. Ústup na C8 nie je oveľa lepší, na to príde strelec E7 a už ten biely pešiak D je naozaj pripravený sa pohnúť. Alebo biele veže vniknú na 7. rad. Partii sa stalo dáma bere C3, ako sme vymenil dámy a napadol strelca. Teraz má čierny vynútenú odpoveď, ináč stráca figúru, tak musí napadnúť tú bielu vežu. Prišlo veža C7. Strelc ustúpil na D4 a došlo D6. To bola taká po vežakrát B7, bola to vlastne taká séria forcirovaných ťahov a teraz čierny už stráca materiál. Po ústupe veže na D8 síce chvíľu ešte kontroluje toho D pešiaka, ale biely si kľudne vezme pešiaka. Postrelec B5 získa vlastne ďalšie tempo a ďalší voľný pešiak začne postupovať a ten je rovnako nebezpečný ako ten D6 pešiak. Ten môže dojsť až na A8 vlastne za podpory bielých figúr. Strelec D3 miesto toho, na to príde už aj D7.
Strelec B5 a strelec D6. Teraz bielý získava kvalitu a tiež má vyhrať tú pozíciu. Tak v partii sa stalo veža E8. No. Teraz nie je špatné veža kráľ A7. To vlastne získava materiál, získava tempo napadnutím strelca. Ale Kozma hral inak. Kozma zahral taký štýlový ťah strelec F1. Vlastne kontroluje pole E2, zamedzuje akúkoľvek zmysluplnú protihru a vymieňa jedinú takú nejakú aktívnejšiu figuru súpera. Strelec F1, kráľ F1. A tá čierna väža na tom E-stĺpci, no aj tak hrozí D7, aj tak bude musieť ísť na D8. Teraz mohol bielý už tiež rovno pokračovať D7 a po F6 väža E1. To je vlastne asi len prehodenie ťahov. Kozma začal ťahom väža E1 a po F6 určite bol pripravený zahrať D7 s hrozbou strelec D6, ktorá rozhodne partiu. No, Bertolt po väža E1 sa snažil tú väžu odlákať, pokračoval G5. Ale žiaľ to nevychádza čiernemu, pretože po strelec G5 nejde dobre väža D6, strelec D7 so ziskom kvality. Tak sa musel sa uspokojiť z F6 a sa vrátil na F4. A pešiak D6 zostáva nažive a ostáva rovnako silný, ako bol pred chvíľou. A rozhodne partiu. Veža F7, tak tu bielý môže ísť aj vežou na B1, môže ísť aj vežou na E7. Ale Kozma v súlade s tým, čo som spomínal, tak ako pokračoval čo najjednoduchšie. Vymenil veže. Veža E7. Král G6. A teraz teda znovu bielý môže zobrať ďalšieho pešiaka. Ten C pešiak ďaleko nepríde. Bielý král môže ide zablokovať toho pešiaka a ho postupne zoberie. No ale D7 je spojené s priamou hrozbou strelec C7 a vyhráva vlastne okamžite. Prišlo strelec E5. Po výmene strelcov Kozma zobral na E5. No, a v tejto pozícii sa čierny vzdal. No, po veža E5, veža D7, veža C5, bielý má dvoch pešiakov navyše a ešte má aj aktívnu vežu. Čiže čierny žiadne nejaký protiútok veže, povedzme veža D2 nepomáha, kvôli veža A5. A to už ten Bertolt si nechcel nechať ukázať, to už je jednoduchá technická výhra. Čiže priamočiara partia, v ktorej teda potom v nepodarenom vývine strelec D7, čierny sa dostal pod ohromný tlak, dominantnú úlohu hral ten bielý voľný pešiak, ktorý nakoniec síce prišiel o život v závere partie, ale za to bielý získal kopec materiálu a vlastne ten D pešiak mu vyhral partiu.